No tak my to nehráme v takej úplne najideálnejšej zostave, to je prvý krok. Zvolenú chýbal dosť dôležitý hráč Stehlík pre nich. Oni sem prišli s takým pocitom, že nemajú čo stratiť, takže ten začiatok z ich strany bol veľmi dobrý. My sme vedeli, že tá ich útočná sila je postavená na Šotertovi a Beskydiárovi, takže tam sme sa sústredili na obranu. Trošku sme spravili aj takú zmenu v postavení. Myslím si, že sme to zvládli hlavne servisom a obranou na sieti, takže už potom asi nejaké veľké starosti sme nemali. Ja si cením výkon Šompláka, ktorý to celé zvládol. Ťapušik je chorý, my sme museli nejako pošetriť, lebo už tá marotka trvala dlho. Viete, že hráme bez Vukela, že hráme bez Kostolányho, asi tak ako v iných družstvách, ani my nie sme úplne najzdravší a máme veľmi nabitý program, lebo hráme pohár, oni majú povinnosti ako vysokoškoláci, takže trošku sme z takého optima aj v tréningu vypadli. Ja si o to viacej cením takú koncentráciu a veľmi dobrý výkon z našej strany, bez nejakých... Spravili sme chyby, ale nie v sériách, to bolo dôležité.